Ťažká choroba pripraví každý mesiac rodiny s deťmi nie len o zdravie, ale aj o peniažky. Náročná cesta životom ich deň za dňom vyčerpáva. Neostáva iné len čakať na dobrého aniela. Staňte sa dobrým anielom aj vy. Pomôžte vašimi natankovanými Smile and Drive vodmi chorým deťom znovu načerpať zdravie. Veď zdravie detí je nám sväté.